Dievčatá, ja vás znova zdravím pri sledovaní videa o novinkách go katalógu. Tento raz to bude katalóg číslo 5. No určite si ešte pamätáte, ako sme celý minulý rok oslavovali 50. výročie založenia Oriflame na svete, tak tento rok si a práve od katalógu 5 budeme pripomínať to, že Oriflame je už na Slovensku dlhých 25 rokov a vy ste takisto jeho súčasťou, niektoré možno len pár kampaní, niektoré možno niekoľko rokov a ja som napríklad súčasťou Oriflame už 8,5 roka a je to naozaj moja pekná voňavá práca, takže verím, že každá z vás ste si v Oriflame našli to, po čom ste túžili, či už ste vďaka nemu krajšie, alebo ste si zarobili peniaze, alebo vám to dodalo viac sebavedomia, takže teším sa, že ste súčasťou a babi, buď na to hrdé. Takže katalóg číslo 5 takto vyzerá, no a takou najdôležitejšou novinkou, ktorú v tomto katalógu máme, tak je obnova kolekcie Hair X. Je to vlásková kozmetika, ktorá je taká poloprofesionálna. My máme v Oriflame dve kolekcie vlasovej kozmetiky a to je kozmetika spadajúca do kolekcie Love Nature a práve táto Hair X. Takže ja som ju už otestovala, prišli nám tam tri nové sady, je to fialová, ktorá je určená na objem, tu som skúšala ako prvú, keďže toto je kolekcia, ktorá je tak najviac určená na môj typ vlasov. Ja mám vlasy jemné, takže majú sklony k rýchlemu masteniu, takisto veľmi ľahko bývajú splihnuté, teraz mám vlastne druhý deň od umytí a ešte sú tie vlasy, ok, tretí deň už dávam len tak do copu. Takže šampónik, všetky šampóny v tejto kolekcii sú také perleťové, takže nie je tu žiaden šampón, ktorý by bol číry priehľadný, snad to vidieť. No a tento šampónik je spomedzi tej trojice, ktorá v tomto katalógu prišla, taký úplne najľahší. Cítila som sa s ním príjemne, vydržali mi vlasy v pohode tie 3 dni, čo je pre mňa taký normálny bežný štandard. Kondicionér, ten bol ľahký, ale bol dostatočne krémový, výživný na tie vlasky a takisto sa mi veľmi páčil. Vôňa je tam príjemná, taká sviežo, taká tradičná šampónová, myslím si, že veľmi fajn. No, čo ma ale z tejto sady najviac zaujalo, tak je suchý šampón. Možno ste už aj na Facebook som hodila pred pár dňami také krátke video, tak som prehadovala vlasmi. No a ten je úplne fantastický, tento suchý šampón, pretože aj v minulosti mali sme suché šampóny, ja som ich ale nepoužívala, pretože oni urobili vždy taký dojem, že zanechali na tých vlasoch taký povlak. A ja toto vyslovene, no nemám to rada, a ako keby troška tie vlasy tak polepili. No a tento urobil taký pocit, že tie vlasky zostali oddelené od seba, ako keby naozaj v nich bol taký fakt, že jemný prášok, ale naozaj nie taký zlepujúci, žiaden tužiaci efekt to neurobilo a zostali tie vlasy svieže, krásne voňali, naozaj to spravilo taký nadýchanejší objem. Takže čo bežne ja v tretí deň naozaj dávam vlasy len do copu, tak po aplikovaní tohto suchého šampónu som normálne v ten deň mala rozpustené vlasy a ešte teda Ľubka kolegyňa mi povedala, že ty máš natupírované, takže fakt vyzerali super. Suchý šampón, zabudla som ho v štúdiu, takže preto ho tu nemám, lebo som chcela, aby ho už baby vyskúšali. Takže tento Hair X fialový suchý šampón, budete s ním určite spokojné, ak vám na tých predošlých suchých šampónoch, či z Oriflame alebo z drogerie niečo prekážalo. No, potom druhá sada, ktorú máme v Hair X-e, je sada na farbené vlasy. No a tuto je už šampónik taký hustejší, takže samozrejme 100 ľudí má 100 rôznych typov vlasov, keď to tak nadnesenie poviem. No a pre môj typ vlasov tento šampónik až taký veľmi vhodný nebol, pretože naozaj taký hustý, krémový. Ja by som ho odporúčala ženám, ktoré majú po farbení aj také zničené vlasy, alebo si farbia na červeno, alebo si dajme tomu odfarbujú vlasy a následne tónujú na blond, aby im nezostal taký žltkavý podtón. Takže tam vlastne táto červená kolekcia, takisto je tu kondicionér, prišiel mi taký podobne hustý ako z fialovej sady a ešte tu máme aj masku na vlasky. Masku môžete používať buď miesto kondicionéru normálne stále po každom umytí, alebo si môžete spraviť kúru raz do týždňa, dajme tomu na 5, na 10 minút nechať v tých vláskoch pôsobiť. No a úplne najvýživnejšou sadou je táto Ultimate Repair. Toto je sada, ktorú by som odporúčala na také
kučeravé vlasy, na naozaj veľmi zničené vlasy, po pravidelnom odfarbovaní, na porezný vlas, keď sa vlásky v koncoch lámu, štiepu, keď tam vidíte také tie biele bodečky. A tiež keď je ten vlas krepatý a porezný, že jednoducho napíja aj farbu a napíja skrátka strašne veľa produktov. Takže tento bol úplne najvýživnejší a s týmto som naozaj vydržala 2 dní a tretí deň som si už musela opäť umyť vlasy. Takže kučeravé a práve takéto poničené vlásky. Kondicionér tu bol hustejší než z tých predošlých dvoch sad a takisto tu máme ešte aj masku. Táto sada vonia tak sladko, takže kto má rád sladké vonie, nech po nej siahne. Dobre, takže to máme kolekciu Hair X. Ešte si teda povieme, v čom je táto kolekcia nová, iná a vynovená oproti starej. Takže máme tu základnú novú zložku a to sú sojové zrná, ktoré obsahujú veľa bielkovín, aby sa tieto bielkoviny do vlaskov naviazali. A ešte to olej zo semien požltá farbiarského. Táto rastlina obsahuje kyselinu linolovú, tuk, ktorý sa prirodzene nachádza vo vlasoch. No kde to čítam? Samozrejme v našom magazíne Business and Beauty, ktorý si nezabudnite prečítať a dozvedieť sa tak viac aj o kolekcii Hair X, aj o ďalších novinkách. To je napríklad takáto dvojstrana, kde máte aj zobrazené, že ako vyzerala stará kolekcia, ak ste na ňu boli zvyknuté, a ako vlastne vyzerá nová, v čom sú rozdiely a v čom tá nová je lepšia, aké zložky obsahuje, tak to preštudujte. Dobre, poďme na ďalšie novinky. Takže ďalej nás v katalógu veľmi milo prekvapilo nová sada So Tempting. Je to taká podsada Love Potion kolekcie. Určite poznáte túto vôňu, ktorá je taká klasika. Sladunka vôňa, veľmi veľa, že nám sa páči, veľmi obľúbená. Tak nám to prišli takéto dve vecičky. Je to malá taká toaletka, je v plastovom obale, takže môžete si ju nosiť aj v kabelke napríklad. A potom tu máme takýto telový olej masážny, takže môžete si partnera vymasírovať, nohy si môžete vymasírovať, ruky premasírovať. Veľmi dobre vám to urobí na nechtovú koštičku, takisto ho môžete používať ako krém na suché ruky. Takže takto asi využite toho olejčeka, takisto vôňa veľmi sladká. Dobre, ďalšiu novinku, ktorú máme v katalógu, tak je to tento fantastický korektor. Strašne som sa naň tešila, už som ho niekde, myslím, že Business and Beauty videla v predošlom katalógu. No a on je výborný v tom, že nanáša sa vlastne takouto poduštičkou a fantasticky kryje. Naozaj výborný. Takže dávala som ho pod oči, môžete ho dať na výrážky, môžete ho dať aj na pigmentovú škvrnku, na akýkoľvek fliačik, jednoducho je to univerzálny multifunkčný korektor. Mám ho v takej svetlej farbe, takže krásne rozjasní očné okolie a dokonca môžete ho použiť aj ako podkladovú bázu pod očné tiene, aby vám tie očné tiene lepšie držali a takisto lepšie chytali. K dekoratívke ešte máme húbku, špongiu na make-up. Ja som mala predtým takú malú špongiu, nemala takú veľkú plochu a samozrejme, že už je odložená a prešla som na túto, lebo keď si zoberiem, že nanesiem si make-up troška prstami, aby som naniesla prirodzenú vrstvu, aby nebola príliš hrubá, tak na to vám naozaj tá húbka výborne poslúži. Takže rozotriem veľmi nahrubo prstami vo vrstve a potom pár poklepkaniami nechám ten krycí krém vpiť do pokožky. Super, bomba, špica, vec. Ak ste toto, tá húbka sa volá Beauty Blender, ešte nikdy nemali, musíte mať, zabezpečte si to, zaobstarajte si, to je fantastická. Takže touto veľkou plochou celú tvár a touto špičkou môžete napríklad naniesť korektor a môžete vklepkať do miest, kde sa ťažšie dostanete práve tou plochou, ako je očné okolie, do stredu nožtieka, alebo na nejaké malé miestočko, keď potrebujete rozklepkať, dajme tomu korektor na výrážke. No, ešte máme novinku, nové vlastne fixkové očné linky. Tie sú v dvoch odtieňoch a majú tiež prívlastok, že sú vodoodolné. Podľa môjho názoru teda aj tie, ktoré už v ponuke máme, čiernu, hnedú a modrú, myslím, že tieto sú tam tak, tie tiež boli vodoodolné, takže ja v tejto vodoodolnosti nevidím nejaký veľmi rozdiel.
Dala som si ju, tak to vyzerá, má takú peknú, tú hnedú mám, má takú peknú teplú škoricovú farbu, takže môže byť. Dobre, poďme ďalej k ďalším novinkám. No, čo ma veľmi prekvapilo, tak toto, tento pudrisko obrovský. Ja som bola zvyknutá na ten malý puder na nohy, čo sme mali, neviem koľko to bolo gramov, ale už ten mám asi 3 roky a neviem ho minúť, takže moja mama si napríklad z predošlých dvoch katalógov napísala mi do objednávky, že chce puder, ktorý bol v extra ponuke, ale teda už bol vypredaný. Tak keď som videla toto, okamžite som jej písala, ukázala som jej, aké je to veľké a že mami, to budeš mať tak do dôchodku. A no, neviem si predstaviť, že toto niekto minie za nejaký normálny čas, takže kde môžete používať telový puder? Kúpte si ho určite, pretože za chvíľku tu máme leto a poznáte tie dni, kedy máme 35 až 38 stupňov, idete umrieť od tepla, potíte sa, lepíte sa úplne o všetko, takže ja v takýchto dňoch prvé čo? Dávam do topánok, do šlapiek, aby sa mi nepotili nohy. Normálne skrátka vysypem tú topánku. Ľudia, ktorým sa viac potia nohy, môžu robiť to, že si obrátia na ruke ponožku, nasypú to do tej ponožky, vrátia naspäť a obujú si ju. Potom tiež to napríklad používam, keď tuto viem, že sa budem potiť v zhyboch rúk, pod kolenami zo zadnej strany, keď sú ženy troška silnejšie, že sa im ošuchujú stehna o seba, tak tam si napríklad ten pudrik dajú. No a jednoducho fakt ho môžete dať na celé telo. Pod prsiami, keď má niekto väčšie prsia, že sa tam zvykne potiť, alebo také zapareninky, keď napríklad aj dieťatku sa dáva do plienočky pudrik, tam takisto môžete použiť. No, tento teda pekne vonia, tak ako celá kolekcia Loving Care obsahuje mandlové mliečko. Takže vôňa príjemná, veľmi jemnúčka. Nehrudkuje sa, samozrejme nemôžete ho tam dať kilo na jeden raz. Treba pošúchať po mieste, kam ho aplikujete a nezanechá vám žiadne biele stopy. Eventuálne, keby sme nemali ten nový fantastický suchý šampón, tak by ste ho mohli pri blondinkách nasypať aj do vlasov ako suchý šampón. Dobre, no a ešte tu máme jednu novinku a tu máme na zadnej strane katalógu a to je tento krémik na ruky s mydielkom Macaron Love. Takže je to mydielko, ktoré má, a takisto krémik, ktoré má vôňu pivonie, je to taká pekná, príjemná vôňa, krémik je úplne lahučký, nemastný, rýchlo sa vstrebáva, na také jemne suché ruky úplne v pohode pomôže. Vôňa dlho zostáva v pokožke. Myslím si, že sa zalúbite určite. Stojí €29 v katalógovej cene, takže nakúpte si ho do zásoby. A keď bude nejaká situácia, že potrebujete niekomu poďakovať za niečo, alebo dať nejaké kolegynke alebo kamarátke malý darček, tak ako by ste našli potom, keď ho budete mať v skrini na horšie časy zatvorený. Takže asi toľko. Dobre, babi, takže to bude všetko z noviniek u katalógu. Dúfam, že sa vám páčili novinky, samozrejme dajte like videu, zdieľajte ho medzi kamarátkami, aby sa aj oni dozvedeli o tom, aké budú novinky. No a to bude z mojej strany asi všetko. Čau!